Takže čo budeme potrebovať na výrobu našich foriem? V prvom rade si zabezpečíme Lukopren N1522. To potom napíšem, kde sa to dá kúpiť. Je to, zbytočne vám zháňať nejaké zahraničné, je to český výrobok. Tak ďalej budeme potrebovať technický benzín, nejakú loptičku malú, ktorú rozrežeme na poli, v nej budeme miešať ten silikón. Čo ďalej? Potrebujeme si pripraviť separátor. Keď budeme robiť dvojdielne formy, tak potrebujeme ich separovať, aby sa nám nezlepili, to potom si ukážeme. Takže sviečku, najlepší je včelí vosk, ale takisto môže byť hociaká sviečka. Tak, nalejeme si benzín, ej, vedialo sa, nešikovný. Takže nalejeme si benzín, ale do normálnej fľašky s uzáverom. Ja to len robím, aby ste to videli. Ej, nejde to, dobre. Troška vosku. A nakrájame také tenké plátky do toho benzínu. Tenké preto, aby sa nám rozpustili rýchlo. Keď sa vám s tým nechce babrať, môžete tam hodiť aj celý kus. Takže takéto tenučké plátočky. Nič sa nestane, keď ich dáte viac. Keď dáte toho vosku viac, nerozpustí sa, zostane tak. A potom už len stačí dolievať benzín, keby ste ho vypotrebovali. No. Ja to už tu mám pripravené pred použitím, sa stále musí zamiešať a takisto aj keď budete zo začiatku rozpúšťať ten vosk, tak sem tam zamiešať. Trvá to asi tak, dnes si to pripravíte a do zajtrajšieho dňa to máte hotové. No a tam som ukazoval pastelínu, budeme potrebovať 1-2 štetce a nejaké náradička na modelovanie. Ani možno nie tak na modelovanie. Tieto sú také veľké, to ja ich ani nepoužívam. Ja som si vyrobil z jednej starej ihlice si, alebo z hocijakého tenkého drátu železného. Zohrejete nad plynom, samozrejme dožeráva, necháte ho vychladnúť a kladivkom si rozklepete, aký tvar chcete, obrusia sa tie plošky a máte na modelovanie. No, takže čas od času pomiešame ten vosk, nech sa nám rozpustí a potom si ho vyskúšame takým spôsobom, že na nejaké sklíčko alebo na nejaký celofán alebo na okno, nedoporučujem, natrieme a zrobí sa nám taký film. Čiže benzín sa odparí a zostane na sklíčku vosk. Ten vosk vlastne, no tak to vôbec nevidno. Ten vosk nám bude slúžiť, aby sa nám potom tie formy nezlepili. Ale to bude v ďalšom dieli. Takže toto si pripravíme dopredu, skôr než začneme robiť. Ten spomínaný silikón Lukopren, vyrábajú ho v Čechách. Doňho sa dá odlievať skoro všetko. Je taký gumenný, ružný, pevný. Ja som tam odlial, on má takú farbu, akú teraz držím v rukách. Tam tá je nejaký iný typ. Takže tam je taký cínový ten stromček. Čo som ho vymodeloval z plasteliny najprv, alebo z hliny ho môžete, alebo z hocičoho, čo sa dá modelovať. Takisto Fimo
na FIMO si môžete vyrobiť nejakú formu a potom to FIMO, tá platnička sa zatlačí, no orežu sa tie kraje a už potom sa to len vypáli v peci, tak jak bežne. Takisto lienku alebo už hocčo, čo vás napadne, alebo to skopírujete, alebo si vymodelujete, keď viete modelovať. Čo všetko sa dá, obrovské veci sa dajú odlievať do toho lukoprenu. To už to, tieto tmavé, to sú odliatky s cínovo olovo venou žliatinou. Takže ten lukopren je veľmi dobrý na také veci. Ten škorpión je pospájený samozrejme z viacerých dielov, ale kopíruje perfektne. Tu vám ukážem pár fotiek, čo všetko sa dá odlievať do toho lukoprenu. Takže napríklad sádrové veci, táto je zhodou okolností z plastu. Tu je taká sádrová postavička. Toto môže byť cínové. Sviečky napríklad sa dajú odlievať. Takisto cínová zliatina s kombináciou so sklom. Toto už sú strieborné veci. To som kedysi dávno robil. Samozrejme, z striebru sa nedá odlievať do lukoprenu. To len tak pre ukážku. To je zase iná technika.